či chodíte na dni mesta do Žarnovice, či ste tam už niekedy boli? Ja som Žarnovičianka, áno. Chodievam, áno, samozrejme, že mám tam deti, súrodencov, takže chodievame. A čo sa vám najviac páči na dňoch mesta, alebo čo očakávate tento rok? Ja viete čo, ja nemám žiadne očakávanie. Ja proste idem, užijem si to a je po. I chodíte sa zatancovať alebo zaspievať? To už nechodím. Manžel mi zomre pred 4 rokmi, ale my sme ani predtým veľmi nechodili, lebo on mal veľa operácií, takže nemohol. A ja som bol pri tom. Išli sme, popozerali sme, posedeli sme si a tak. Čiže aj nejaké stánky si pôjdete popozerať? Áno, tak to hej, to pôjdeme popozerať. Ktoré stánky sa vám najviac páčia? Dá sa povedať všetky. Viete, oči si trochu popásť. Máte nejaké obľúbené, neviem, remeselné, že kde niečo vyrábajú, alebo medovinka, alebo také, kde si možno aj niečo kúpite každý rok? Kúpiť. To ináč kúpim. Hlavne, keď nie som učenci, tak niečo sa pokúpi. Ale že by som takto mala niečo, tak to nie. Ja to skôr idem tak prejsť a popozerať si. No, užiť si to proste. Boli ste, alebo počuli ste o tejto akcii, ktorá v Žarnovici je, že Dni mesta oslavujeme? Nie. V Štiavnici chodíte na nejaké také kultúrne podujatie, alebo na oslavy mesta? Nie. Ani ste nechodili? Keď je u nás v Štiavnici, tak idem pozrieť. Čo vás najviac baví na tom salamandri? Ja nič, popozerám, čo majú a tak sprievod pozriem a také. A ste boli niekedy účastníkom toho sprievodu? Jo, nie, nebol som. A čo pozeráte, stánky alebo program? Hej, stánky, program, všetko, no čo tam sa deje vlastne. A aké stánky sa vám najviac páčia? No to tam majú, také šiatre sú tam a no šeličo vlastne tam je. Aj kupujete niečo v tých stánkoch alebo na tom salamandri na týchto dňoch? Ani nie, keď tam grillujú a tak, tak si dám voľačo zajem. Burčáčik? No, dám si aj ten, veľa nie, lebo to. A burčák biely či červený? Červený. Chodíte na toto podujatie? Áno, chodívam. A čo sa vám najviac páči? A tak ono je to rôzne. Keď idem sám, s manželkou, tak tie vystúpenia. No a keď sú tu vnúčence, tak no, ako či sa mi páči. Však stánky a po stánkoch chodiť, aby dedo dačo kúpil, alebo babka, nie? Ady? Neviem. A čo si kupuješ na takých, keď sú nejaké trhy v stánkoch? Čo sa ti najviac páči, Adamko? Väčšinou nič, ale sem tam si kúpime trdelník. A aký ľúbiš trdelník? Škoricový. A ty? Cukríky. Ty si kúpeš cukríky. Žiadne hračky nechcete od babky, od deda, aby vám kupovali? Ani ty? Nie. A páči sa vám program? Chodíte na koncerty, keď sú dní mesta? Nie. Neviem. Ale chodívame, no len. Zatancovať si? Á, tak už nie, volá kedy. My si aj zatancovali, ale teraz už nie. A tento rok sa chystáte tiež na dní mesta, čo budú v septembri? Vidíme, ak budem doma, tak samozrejme. A už ste videli aj program, či nie? Nie, ešte nie. Už je krásny program pripravený, budú skvelé koncerty, jarmok, tak sa určite zastavte. Prídete, chalani? Asi áno. Takže pôjdete. Samozrejme. Chodíte na toto podujatie? Chodívame, hej. My sme neodtiaľto, ale keď ideme. A čo sa vám najviac páči? Stánky alebo program? Vždy sa dá niečo vybrať. Aj stánky, aj program, ako kedy. A máte aj nejakú spomienku, čo si pamätáte doteraz, že to bolo fakt dobre, to sa mi páčil, tento koncert, alebo tak? Neviem vám povedať na to. A teraz ste už videli, aký program nás čaká na tohto ročné Dni mesta? Neviem. Necháte sa prekvapiť? Uvidíme. A pôjdete? Uvidí sa. Aha. Dobre, a keď chodíte, pozeráte si aj tie stánky, treba z remeselná výroba, alebo... Hej, ale keď sú všade jednaké, v každom meste sú jednaké už. A čo sa vám páči najviac z tých stánkov? To je otázka. Čo tak najradšej okúkávate? Tak tie remeselné, čo sú, ale
Všade sú, všade, v každom meste, kde sú, to je jedno. Máte aj také, že čo si vždycky kúpite? Napríklad nejakú fľaštičku medovinky, alebo... Nie, tak... My nekupujeme takéto, nie. Zajete si, zapijete tam? Nie. Čiže chodíte pozerať asi ten program? Pozrieme a ideme domov. Nie sme odtiaľto. Čiže vy tadiaľto len prechádzate? My sme išli k lekárovi, žiaľ Bohu nebol tu, takže sme prišli zbytočne, no a teraz čakáme, sme nútení autobusom, pretože auto nemáme, sme už starí, manžel 81, ja 78, takže... A odkiaľ ste, zo Štiavnice? Spoza Banskej Štiavnice. Spoza, a tam mávate nejaké také oslavy mesta alebo dedinky? Áno, bývajú. A chodívate? Áno, tam áno. Tam mávate nejaký aj kultúrny program, aj nejaké stánky, trhy? Veľa, áno. Čo najviac sa vám páči na takýchto oslavách mesta? Kultúrne, dedičstvo je krásne, rady to pozrieme a hrozné, čo dajú. Pop, muzik nemusíme, ale takéto. Nejaké folklórne? Áno, folklórne. Aj my sme kedysi vystupovali, takže máme za tým len staroba. Máte radi aj nejaké stánky remeselné, alebo chodíte podporiť takýchto drobných výrobcov handmade? Viete čo, teraz sme nepodporili, ale kúpili sme si na zjedenie, pretože boli tam stánky Párance, bol tam hrušovský lepník, tak ten sme si kúpili. Ja som ochutnala aj zdiviny guláš a čo iné. Výborné, mňam. Rada robím ručné práce, pletiem ponožky a potom ich podarúvam. Moja svokra toto robí. Aha, vždycky máme parádne. V Žarnovici sa budú konať Dni mesta. Boli ste už niekedy na tomto podujatí? Áno, zúčastňujeme sa s našou školou, súkromnou školou umeleckého priemyslu, takže idem tam robiť ukážky. Čiže aj pracovne, aj ako... Prezentácie školy, tam ideme robiť ukážky zlatnických prác. Tak môžete nám prezradiť, čo máte trebárs pripravené? To sa neprezradza. Takže máme sa nechať prekvapiť. No, určite, určite. Budú mať aj deti príležitosť vyskúšať si nejaké tie veci, nejaké jednoduché techniky, ktoré by zvládli a aj dospeli samozrejme, čo sa týka cizelovania alebo pletenie reťazok, aj vypilovanie, všetko možné. A mimo pracovnej účasti aj ako návštevník idete? Budete tam trebárs aj na ten program? No, pokúkam samozrejme. Uvidíme, čo si pripravili pre nás, som zvedavá. Čiže nevideli ste ešte program? Nie. Ale zatancovať by ste si zatancovali? Rada tancujem.